prasiatko Pepa. A toto je môj braček George. Toto je naša mamička. No a to je náš ocko. RTVS uvádza animovaný seriál Prasiatko Pepa. Narodeninová oslava. Pepa má dnes narodeniny. Zobudila sa zavčas rána. Dnes mám narodeniny. George, vstávaj, mám narodeniny. Budem mať oslavu. A ocko nám spraví predstavenie. Rýchlo, George, zobuďme mamičku a ocka. Mamička a ocko ešte stále tvrdo spia. Vstávajte, mám narodeniny. Vstávať! Čo je? Koľko je hodín? Už veľmi veľa. Pepa, je len 5 hodín ráno. Áno, pred nami je celý deň. Dobre, tvoje narodeniny sa môžu začať. Jupi! Mamička, ocko a George dajú Pepe darček k narodeninám. Všetko najlepšie, Pepa. Čo je to? Šaty pre bábiku. Môžem ich dať Mackovi. Ďakujem vám všetkým. Nemáš za čo, Pepa. Nevedel som, že máš slečnu. Ach, ocko, jasné, že je to slečna. Sú to krásne šaty. Ďakujem všetkým. Nemáš za čo, moja. Nezašpin si ich. Vieš, čo ťa čaká teraz, Pepa? Áno. Moji kamaráti prídu na narodeninovú oslavu a ocko nám urobí show. Nikto nebude vedieť, že tým kúzelníkom je ocko. Predstavíš ma ako úžasného mystéria. Úžasný mystério. Áno, úžasný mystério. Ocko svoje triky nacvičoval celý týždeň. Už prišli priatelia. Jupi! Prišli Pepini priatelia, mačka Candy, ovečka Suzy, psík Denny, zajačica Rebeka a poník Pedro. Vítajte u nás. Všetko najlepšie, Pepa. Nej. Poďte, deti, oslava začína. Hurá! Ocko ide predviesť kúzelnícku show. Pepa, nezabudni, čo máš povedať. Dámy a páni, predstavujem vám úžasného mystéria. Dobre, ocko. Dámy a páni, kúzelník ocko. Hurá! Toto je môj prvý trik. Abrakadabra! Páni, môj Macko. Na ďalší trik potrebujem pomocníka z publika. Iba jedného. Mladá dáma, ty si sa ozvala prvá. Povieš publiku svoje meno? Ovečka Suzy. Dobre, Suzy. Tu sú 3 loptičky. Červená, modrá a žltá. Áno. Kým budem otočený, musíš tajne vybrať jednu loptičku. Dobre. Už si vybrala? Áno. Abrakadabra! Vybrala si žltú. Nie. Abrakadabra! Modrú. Nie. Abrakadabra! Červenú. Áno. Červenú. Hurá! Ty si ale, ocko, povedal si všetky 3 farby. Tíško, Pepa, nikomu to neprezrať. Chceli by ste ešte jeden trik? Áno, prosím. Zatvorte oči, nepozerajte sa, vyslovte čarovné slovíčko abrakadabra. Abrakadabra! Otvorte oči. Hurá! Banánová narodeninová torta. Sfúkni sviečky, Pepa. Ďakujem vám všetkým. Toto sú tie najkrajšie narodeniny na svete. Na slovenskom znení spolupracovali Michaela Drotárová, Marek Majeský, Renáta Rundová, Štefan Bučko, Radomír Zuzola, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Peter Sýkora, Marián Lapoš, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2016.